zraz ľadových medveďov. Pod týmto názvom si v prípade ľudí väčšinou predstavíme otužilcov, ktorí sa rozhodnú kúpať v ľadovej vode. No môže to byť aj celkom inak. Môže ísť aj o stretnutie motorkárov, pre ktorých mráz a sneh nepredstavujú žiadnu prekážku. Zajtra sa stretnú pri Brezne. O tejto nevšednej akcii som sa porozprával s jej hlavným organizátorom Tomášom Hajduchom. Ako každý motorkár som sa stretol s tým, že od roku 1956 sa v nemeckom Bavorskom lese koná zimný zraz Elefantentreffen. Ja sám som začal jazdiť niekedy v roku 2005 a v roku 2009 som tam šiel prvýkrát sa pozrieť. Tam sa každoročne zíde až 5000 ľudí z celej Európy, prídu na motorkách, inak tam ani nie je povolený vstup. Toto ma zaujalo, no a pred 5 rokmi som sa rozhodol spraviť podobnú akciu aj na Slovensku. Ak teda uvidíte zajtra alebo v nedeľu v okolí Brezna motorkárov, vedzte, že idú na zraz ľadových medveďov. Zimné jazdenie je kapitola sama o sebe, nie je úplne pre každého, ale ľudia, ktorí to skúsili, zistili, že to nie je zase taký problém. Samotná cesta na tú akciu je vždycky viac ako polovicou zážitku. Na tomto stretnutí nejde len o jazdu na akciu a naspäť domov. Aj diváci, ktorí sa rozhodnú navštíviť toto podujatie, sa majú na čo tešiť. Motorkári, teda ľadové medvede, si po príchode na akciu vybalia stany, aby mali v noci kde hlavy zložiť. To je v podstate nočný program. Začnime ale pekne po poriadku. V sobotu v Brezne do obedu je príchod účastníkov. Okolo 13. 14. hodiny zorganizujeme preteky. Vždy to prispôsobujeme tomu, koľko ľudí príde, na akých motorkách, koľkých chcú pretekať. Bude pravdepodobne pretek pionierov, nejakých menších a ostrých motoriek a prípadne aj väčších kategórie, a to rozdelenie vždycky doladíme aktuálnym podmienkam aj tomu, ako je upravená trať. No a večer je vyhodnotenie. Okrem tohto vyhodnocujeme aj najstaršieho a aj najvzdialenejšieho účastníka. Pri ohni, keď si postavíme spoločnú vatru, tak máme spomienku na zosnulých kamarátov, tam si zapálime sviečky a spomenieme si na nich. No a potom pokračujeme tombolou. To, že títo ľudia sú naozaj dobrou a družnou partiou priateľov a kamarátov, dokazuje aj to, že spomínanú tombolu si urobia jednoducho tak, že každý niečo prinesie a potom to žrebujú. Čo sa týka nedele, tá je rezervovaná na raňajky a odchod z areálu domov. Spomínal som, že aj diváci si prídu na svoje. Preteky motoriek na snehu sú, myslím, dostatočným lákadlom. Preteky vždycky prispôsobíme tomu, aké motorky prídu. Zvyčajne sú to nejaké jednoválce, menšie, ostré motorky endura, prípadne motokrosy. Podotýkam, že na pretekoch nie sú dovolené klince v pneumatikách, takže sa jazdí na bežných pneumatikách. A to na snehu a ľade môže spôsobiť pošmiknutie či pády, čiže preteky sú viac o zábave ako o súťažení. Ďalšou kategóriou sú tam väčšie motorky, nejaké dvojválce a tak ďalej, ak je dostatok takýchto strojov. No a každoročne sa k nám pridávajú aj pionieristi, ktorí majú svoje upravené pretekové prioniere, na ktorých počas sezóny pretekajú a prídu sa zabaviť aj sem. Celé tieto preteky sú o zábave pre tých ľudí, ktorí pretekajú, ale zároveň je to aj taký program pre tých, ktorí sa prídu pozrieť. Ako už bolo povedané, preteky sú o zábave, ale aj o vyhodnotení a odmenení. Samozrejme nesmie chýbať vyhlásenie najvzdialenejšieho a najstaršieho motorkára. Za posledné 4 roky, čo sa táto akcia konala, tak najvzdialenejší účastník prišiel z Rakúska. Je to Slovák, ktorý tam pracuje, prešiel 420 km do Brezna ku nám na akciu, samozrejme na motorke. Najstarší motorkár, ktorý takisto prišiel na motorke, z Púchova, mal 56 rokov. Máme tam aj starších účastníkov, spomeniem 66-ročného, ktorý je každoročný účastník a jazdí teda na pionieri, takže si ho dovezie. Ak teda máte chuť vidieť milovníkov jednej stopy aj v zime, prípadne sa zúčastniť, choďte sa pozrieť zajtra do Brezna, konkrétne do športovo-oddychového centra v Lúčkach pri Brezne na 5. ročník stretnutia ľadových medveďov. We'll